Etiketa a protokol hovorí, že k dáme patria dlhé spoločenské šaty. Túto sezónu sú obľúbené aj roby stylovým vrchom a rukávmi. Plesová sezóna 2015 sa nesie v odtieňoch púdrovej, odtieňoch zlatej, striebornej, ale v prvom rade tá púdrová a ešte aj pepermintová je hitom. Pri plesovom obliekaní tento rok neplatí, že menej je niekedy viac. Nosia sa trblietky, kamene a extravagantné doplnky. Ani u pánov to nie je inak, tiež musia mať spoločenské oblečenie. Tento rok v móde sú nové smokingy vo farbách strieborná a hlavne modrá. Už niekoľko rokov neplatí ani pravidlo, že líčiť sa máme vo farbe šiat. Dôležitá je najmä prirodzenosť a transparentný make-up s jemne zvýraznenými líčkami. Na oči sa bere dôraz hlavne na obočie, ktoré by malo byť v tvare takého prirodzeného maxi obočia. Oči sa zvýrazňujú kajalovou ceruzkou a tieňovanie je tam také minimálne. Ústa zvyknú byť v odtieni maršala, čo je taký červený odtieň až do nejakého vínového. Aj úprava vlasov sa za minulé roky zmenila. Na plesy sa už nenosia žiadne prezdobené, komplikované účesy, ani tzv. Torty na hlave. Trend, ktorý sa veľmi často vyskytuje na plesoch, je práve vlastne tzv. Swept side, ktorý je veľmi obľúbený. To znamená, že vlastne bočná strana je vypnutá. Veľmi obľúbený účes je aj rybicop, ktorý, dá sa povedať, zažíva taký comeback. Hoci ani tento rok mestský ples nebude, Banskobystričania majú na výber z iných možností. Plesy organizujú základné, stredné školy, obce, ale aj rôzne organizácie či združenia. Budeme mať dva plesy. Jeden žiacky školský ples a druhý školský ples pre rodičov a všetkých priateľov našej školy. Žiacky ples, ktorý si žiaci sami pripravujú, ich má naučiť spoločenskému správaniu. Ples pre rodičov a učiteľov býva tematický. Tento rok ideme v zime na Havaj. Takže Havaj party.